Práve sme mali možnosť vidieť 5-minútové video, ktoré natočil 14-ročný chlapec. Naozaj je to tak a motivovala ho k tomu práve súťaž amatérskych filmárov SAFI, ktorú pripravuje televízia Lux. A ja v našom štúdiu vítam Mateja, vítaj, tak už si o rok starší. Matej Hamaj a Tomáš Baršvári, vítaj Tomáš. A Matej, tak tešíme sa, že si tu aj ty medzi nami. Vítaj, ja odkiaľ si k nám prišiel? Z Trenčína som prišiel. Vlakom. Som sa predtým zapájal do súťaže SAFI na tému Moji starky, čo bola. A ešte predtým som sa to dozvedel, mám pocit, že z Instagramu, čo ste tam akože zdieľali to tam. A prečo som sa zapojil? No tak určite bola motivácia aj výhra, ale aj teda, že môžem spraviť zase nejaké iné video, nejaký dokument alebo také, že mať iné možnosti, ako ja som robil iba také, že z akcií videa alebo tak. Tak ten príbeh, ktorý sme vlastne videli, povedz nám trošku bližšie, že kto to bol, prečo si sa rozhodol práve o tejto sestričke urobiť svoj film. Takže bola to sestra Šimona, ktorá učila na mojej základke, kam som chodil. A v prvom, druhom ročníku učila informatiku. A ona bola dosť obľúbená, taká známa, ona robila aj školské tábory, jasličkové. Potom sme sa dozvedeli, že má teda zlý zdravotný stav. Takže to bolo také prekvapenie. A potom vlastne už sme len počuli rozhlasy v škole, že teda nás opustila. Keď sa teraz možno po tom roku pozrieš na to svoje video, ktoré si natočil, tak ako by si to zhodnotil? Asi už vidíš tam aj ty sám nejaké zmeny, ktoré by si urobil? Samozrejme, videl som už ich dávno. Ale tak určite, hej, má to určite dosť chýb, ktoré by som chcel zmeniť, natočil by som to teraz inak a určite lepšie. Sa aj nejak v štúdiu venuješ takéto umeleckému niečomu? Venujem sa foteniu, študujem na umeleckej v Trenčíne fotografiu, ale takže od toho videa som tak trochu odbočil teraz, asi od septembra tak najintenzívnejšie, že teda iba teraz fotím viac menej. Matej, keď si teraz už počul novú tému, Moja modlitba, napadlo ti hneď niečo, že ako by si ty túto tému spracoval? Absolútne nie. Vyzerá tvoja modlitba, Matej. Podľa mňa toto je jedna z tých ťažších tém, ktorú ste tu mali v tejto súťaži. Že je to také naozaj že na zamyslenie, že potreboval by som viacej času, aby som vám povedal, že čo by som natočil ako 10 sekúnd. Že ak rozmýšľate, či sa zapojíte alebo nie, tak určite sa zapojíte, to je prvý krok. Super. Potom rozmýšľať nad témou, že čo, teda či ten dokument alebo ten hraný film. Ja by som išiel skôr do dokumentu, je to podľa mňa na tie témy také oveľa lepšie ako nejaký hraný film. No a už to treba len v hlave nejako dať dokopy, tie zábery, mať nejakú predstavu o tom, hej. Ja vždy mám predstavu na videu, že ako začne a že ako by to asi malo vyzerať. Väčšinou nad tým rozmýšľam, keď sa nudím buď na hodinách, alebo len tak doma proste. Musím sa nudiť, inak to nejde. Sa nudíš na hodinách. Kto nie. A potom, keď už som rozhodnutý, že to idem teda točiť, tak idem, no. Ale ja som mal zase takú predstavu v hlave, hej, že ako by to malo začať, ako by to malo byť. Akože to sa celkom naplnilo, si myslím. Matej, veľmi pekne ti ďakujeme, že si prijal naše pozvanie, aj že si sa zapojil do našich súťaží. V podstate aj tento rok sa môžeš zapojiť, nikto ti v tom nebráni, budeme sa tešiť, že ak sa zapojíš, teda, že ako si sa posunul, je to už samozrejme na tebe. Ďakujeme veľmi pekne a prajeme ti veľa aj úspechov aj v tej tvojej práci s fotoaparátom, či už to bude fotografia, video, ale aj vo všetkom, čo ťa čaká ešte v tvojom živote, lebo je naozaj ešte pred tebou. Tak ďakujeme ti veľmi pekne a prajeme ti všetko dobré. Podobne.